Kultúra je sloboda. Slobodná, uvoľnená, bez obmedzovania, kreativity, tvorivosti, takého vnútorného ducha. Tá firma je iná aj v tom, že majitelia sú súčasne výkonní manažéri a sú dennodenne prítomní na chode firmy. Takže máme vlastne možnosť zmeny aj nejaké nové veci robiť priamo bez toho, aby sme museli čakať na nejaké odsúhlasenie od nejakej veľkej matky niekde zo zahraničia. A tým pádom vlastne sme slobodní aj v tom rozhodnutí, ako veci robíme, nielen ktoré robíme. No ja som tiež manažérom, takže čiastočne je to o riadenie ľudí, o stretávaní sa s nimi a potom som súčasne analytik, takže pracujem na projektoch, ktoré budú potom neskôr zadávané do výroby, to znamená pripravujem podklady, chodím na stretnutia so zákazníkom, robím tú svoju analytickú prácu. A mám rada svoju prácu, lebo som analytik a ako analytik tu môžem slobodne pracovať, rozvíjať svoje analytické zručnosti a mňa to veľmi baví. Mňa baví analyzovať. No, mňa tá práca baví v prvom rade kvôli tomu, že to robím s ľuďmi, ktorých mám rada a ktorí v podstate v tej firme naozaj podávajú to najlepšie zo seba, čo vedia. Takže aj tá spolupráca medzi nimi samotnými, aj moja s nimi je veľmi dobrá. No, okrem štandardných vecí typu športy a lyžovačky a tak ďalej, tak máme aj také tie team buildingy, ktoré sú vo vnútri vo firme, také, že naše kolegynky vymyslia športový deň, takže nám vypnú výťah a my chodíme na 5. pešo, ale máte tu za odmenu mrkvu alebo ovocie. Ja som asociál, ja nechodím.